Rezonuje digitálny svet, vlastne ten kyberpriestor, do ktorého môžeme vstupovať prostredníctvom tej digitálnej techniky. No a viete, že vlastne, ja nechcem brať vietor z placha tomu nášmu prvému prednášateľovi, doktorovi Kluvánkovi, že vlastne históriu bude rozprávať, ale vlastne hľadiska tej astronómie, vlastne prvý astronomický ďalekohľad, ktorý bol opatrený CCD kamerou, bol v roku 1980. Ako som povedal, nechcem to vlastne načelovať časové, sme už vládne posunuli, takže predtým by som chcel predstaviť našich prednášateľov, ktorí tu vlastne všetci sú a samozrejme vybral som si tak, že zoberieme tých najvzdialenejších, tak najvzdialenejších končín našej republiky, alebo bývalej Československej republiky je tu kolega magister Peter Kušniar, ktorý prišiel zo Zončejova, ktorý pracuje na 30 cm ďalekohľade a že aj viete, ktorí sledujú partizánstvo a našu činnosť, že to vlastne aj objaviteľ planetky partizánske, takže za tomu patrí tiež ďakám, že takisto sa dozvieme o tej jeho metodách práce vlastne tým ďalekohľadom. Druhý, ktorý je tento kolega Láďa Šmercel z Valašského Mežiči, ktorý vlastne takisto zastupuje zahraničného partnera, no a jeho domenou sú premenné hviezdy, takže samozrejme bude rozprávať o premenných hviezdách. Potom z vysokých tačier, z tých našich tatranských štítov, medzi nás zavítal pán doktor Juroko Tokoza. O Slniečku bude rozprávať a verte mi, budeme sa mať na čo tešiť, lebo jeho prednášky sú na úrovni. Všetci sú dobrí, všetci. Ja viem, ale tvoja ja hovorím o Slniečku, nehovorím o premenných hviezdách alebo o medziplanetárnej hmote. Takže ja hovorím o Slniečku, že sa máme na čo tešiť. Takže potom sa vlastne už ocitli vlastne na Slovensku. Takže potom je tu kolega Ivan Majchovič, inžinier z Bratislavy. V blízkosti Bratislavy sa nachádzajú nové zámky, tak môžem privítať tu na pôde nášho regiónu Štefana Kuchtyho. Je to aj môj spolužiak z PŽA, čo ma vlastne samozrejme veľmi prekvapil tým, že vlastne prevádza astronómiu v tom kyberpriestore tých počítačov, že vlastne hľada planetky, ktoré vlastne napozovali profesionálne ďaleko. Takže verím, že takisto jeho prednáška bude veľmi zaujímavá a bude podnetná. Tu z nášho regiónu, alebo v blízkosti nášho regiónu je tuto inžinier Gelinčák, ktorý vlastne prišiel takisto medzi nás sa podeliť astronómie. No a úplným susedom je môj kolega riaditeľ hvezdárne a planetária Maximiliana Hela v Žiari nad Hronom, Stanislav Kaniarsky, také na nás čo si porozpráva o časovo-zberných snímkoch, snímkovaní oblohy. No a úplne túto domáci je pán doktor Kluvánek, ktorému za tú pozdám povedie do fyzikálnych základov digitálnej astronómie. Takže to je asi na úvod z mojej strany všetko. Predtým by som vás samozrejme chcel, po to, že sme tu, musím predstaviť aj svojich kolegov, vlastne za všetko je zodpovedný tu kolega Janko Horňák, ktorý je vlastne hvezdárne. Potom tu máme, že sa mi skryl, ten náš pracovník ako metodik, ktorý samozrejme nie len dobrým metodikom, ale aj zdatným grafikom, takže uvidíme to na týchto baneroch. No čiže mal by som vám niečo povedať o takom fyzikálno-technologickom úvode do CCD detektorov, čiže ako to vlastne funguje, na akých princípoch to spočíva a niečo o tej histórii. Keďže astronóm je vlastne taký zberač alebo lovec svetla, tak bolo by dobré začať teda tým, že v krátkosti si povedať, čo to svetlo vlastne je. Potom dlho fungovala tu tá klasická fotografia, to mnohí z nás, tí starší si ešte pamätajú, takže niečo si povieme o histórii fotografie, o tých princípoch, no a potom prejdeme teda k tomu samotnému CCD, ako dominantnému senzoru, dominantnému zariadeniu, pomocou ktorého pracujú astronómovia v súčasnosti. Porovnáme ho s tou fotografiou, povieme si teda prečo, v čom sú jeho výhody, prečo tak prevalcovalo vlastne tú film a fotografické dosky. No a potom prejdeme k tomu fyzikálnemu princípu, povieme si niečo viac o architektúre tých CCD senzorov, o nejakých základných charakteristikách, o tom, ako CCD
ako robí farebné fotky a čo sú tam ešte nejaké také ďalšie technické vychytávky. Samozrejme, dotkneme sa trochu aj nejakých obmedzení. No a na záver, keďže teraz okrem teda toho CCD sa tlačí CMOS do popredia, tak niečo si povieme teda aj o tejto technológii. Takže čo sa tých vlnových vlastností týka, tak svetlo, keď to berieme doslovne, teda technicky, to svetlo, to čo my vnímame okom, je len veľmi úzka časť z nejakého celého teoreticky nekonečného spektra elektromagnetického žiarenia a to svetlo má konkrétne vlnové dĺžky 400 až 800 nanometrov. Čiže tie kratšie sú v tej fialovej oblasti, to je potom ultrafialová a tie dlhšie sú v červenej, to je potom infračervená, mikrovlnná